Enigmatická úroveň Front Rooms. Bezpečná, zabezpečená, bez entít. Popis. Front Rooms je výraz pre akékoľvek miesto v rámci bežnej reality. Nachádza sa mimo Back Rooms, čo sa často spochybňuje existenciou modrého kanála. Front Rooms existuje v priestore jedného vesmíru, pričom tento vesmír obsahuje nevyčísliteľný počet galaxií. Jedna galaxia môže niesť až miliardy hviezd, pričom väčšina z týchto hviezd má zhluk obiehajúcich planét. Hoci som si istý, že by som mohol písať ďalej a ďalej o hviezdach, plynných obroch a planéte s diamantov, nie ste tu predsa kvôli tomu, že? Určite nie, preto som tu ja. Ste tu preto, aby ste spomínali. Chceš si spomenúť na Zem? Chceš si spomenúť na to, ako si kráčal po ulici v mrazivé zimné ráno? A vedel si, že by si mohol zmeškať autobus, pretože ťa od odchodu vyrušil tvoj domáci miláčik. Spomínate si na tieto pocity? Ako dlho ste tu už? Som si istý, že vaše telesné hodiny prestali odbíjať dni, týždne a roky, ktoré uplynuli. Ako sa majú vaši priatelia? Chýbaš im? Nechali ste svoj život pokračovať bez nich? Si tu. Žiješ. Rovnako ako oni v súčasnosti. Určite si myslíte, že vaši priatelia sú stratení a smútia. To vás môže zarmútiť, nahnevať, zmýliť. Prečo ste to museli byť práve vy, kto sa prepadol cez podlahu? Ale ak ste sa vy mohli tak ľahko preniesť cez to, potom, trochu chladným spôsobom, môžu aj oni. Táto stránka vám pomôže udržať si dobrú náladu. Backroom sú náročné, preveria vás. Nie len fyzicky, ale aj psychicky. Prosím, nevzdávajte sa ako ja. Viem, že mi už nič nezostane. Moje zlé rozhodnutia ma tu zatratili do môjho súčasného života. Vy však ešte stále máte šancu. Prosím, nedovol, aby ťa Backroom zahubili. Buď lepší ako to. Ukáž, že sa nebojíš toho, čo dokáže. Základne, komunity a opevnenia. Zem. Na Zemi žije viac ako 8 miliard ľudí. Sme vojnové bytosti. Vždy sme boli vo vzájomnom konflikte. Predpokladám, že to je dobrá vec na tom, že teraz nie sme vo Front Rooms. Nad našimi hlavami sa neznášajú hrozby vojny. Hoci možno aj to ti chýba. Vchody a východy. Vchody. Keby tu bol vchod, určite by sme ho už všetci použili. Východy. Prepadnutie cez podlahu, alebo ako to mnohé skupiny nazvali no clipping, je veľmi spoľahlivý spôsob, ako sa sem dostať. Možno by sme sa mohli podeliť o to, ako sme sa sem dostali? Bol som na ceste do práce. Meškal som a bežal som po ceste. Dážď bol hustý a silný. Pamätám si na hluk, ktorý extrémne silný dážď robil na mojom dážniku. Ako mi dážď narážal do kapucne, keď som rukami švihal dážnikom. Potom som sa pošmykol. Nebol tam žiadny dážď, žiadna cesta. Len žltá. Veľa žltej. Prosím, robte lepšie rozhodnutia, ako som urobil ja.